Tak, čaute, ja vás všetkých zdravím. Máme tu ďalšie video o slovenskej stránke Garis, kde môžete za odohrané hry získavať virtuálne body a za tie virtuálne body nakupovať metre štvorcové v nehnuteľnostiach. V minulom videu sme si hovorili, že vám dnes ukážem, čo je to ten level XP, level hráča. Tak, znie to zložite, ale je to celkom jednoduché. Tak, pozrieme sa na prehľad. Dáme si napríklad môj profil. Tak, a tu vidíte level XP. Som hráč 3. levelu. Mám momentálne 137 XP. Tie XP získavate nákupom nehnuteľností. Takže ideme na hernú mapu Garis a tu si to krásne ukážeme. Keď odohráte hry a zmeníte si to na virtuálne body, tak napríklad pozrieme sa tu na nejakú luku v Španielsku a vidíme, že tu stojí 1 m štvorcový 6,27 €. Ja když to kúpim za 6,27 €, tak ja zároveň získam, malo by to tu niekde písať, virtuálne body 4 kúpi za kredit plus 6 XP. No, takže približne 1 € rovná sa 1 XP. Takže keby som tu kúpil 1 meter, kúpi za 6 XP, kúpi za 6,27, dostanem 6 XP. Tak, šup, tak ho rovno kúpime. A mne sa automaticky pripočítalo 6 XP. Tak. A tu vidíte, že až nakúpim metre štvorcové, teraz mám 143, takže za bajvoko 60, za 260 €, tak postupím na vyšší level. Už budem level 4. Tak, je k tomu aj krásna tabulka. Myslím, že je to tu v FAQ. Áno. Tak, a aké mám výhody? Ako už vieme, tak za odohrané hry dostanete Garis body a tie vymeníte za virtuálne body. Takže mám tu o mnoho lepší kurz. No. Takže jeden virtuálny bod dostanem za 190 000 Garis bodov. Vidíte, hráč levelu 0 na to potrebuje, na jeden virtuálny bod, potrebuje 250 000 Garis bodov. Takže ako hráč vyššej úrovne mám samozrejme lepší kurz a mám aj zľavu na nejaké akciové metre štvorcové. Čo si hneď ukážeme. Takže tabulka je jasná, je to v FAQ. Kto chcete, môžete sa v tom pohrať a porozoberať si to ako chcete. Tak, ideme sa pozrieť na tie akciové metre štvorcové. Takže dáme si znova hernú mapu Garis. Vstúpiť do hernej mapy. A vľavo hore mi tu ukazuje ponuky so zľavou. Kliknem na to. A tady sú ponuky, ktoré ja mám hráč ako 3. levelu. No. Ktoré virtuálne metre štvorcové mám zo zľavu. Treba tu niekde v Bordeaux sa pozrieme. A je tu už nejaké metre štvorcové vlastním. Schválne, koľko tu stojí 1 meter štvorcový. 13,60. Tamto v Španielsku to bolo lacnejšie. Takže pozreli sme sa na to, aby ste videli, že tie výhody naozaj hráči vyššieho levelu majú. Tak. Level XP sme si ukázali. Keby ste mali nejaké otázky, kľudne napíšte do komentára, čo budem vedieť, odpoviem. V ďalšom videu si napríklad môžeme niečo povedať o markete, ktorý chalani už chystajú. V princípu pôjde o to, že virtuálne metre, ktoré vlastníte, môžete predať na marketu. Nebudete musieť čakať, až sa tá nehnuteľnosť naozaj predá, pretože môže sa stať, že až tá stránka bude mať väčšiu návštevnosť ako má teraz, tak sa stane, že tie lacné nehnuteľnosti alebo tie dobré nehnuteľnosti sa rozoberú rýchlo a tie metre štvorcové nebudú stačiť pre každého hráča. Takže na budúce si teda skúsime rozbať kartičky alebo market. Ešte uvidím, na čo sa zameriam cez týždeň.
čo zistím a následne z toho urobím video. Tak, zatiaľ sa všetci majte krásne a bolo by to všetko. Čaute.